Tak. A po peknej lyžovačke treba trošku aj odpočinúť. Čajíček. Aj toto bol čajíček. Ale šikovná, tu nám Barborka to trošku rozľama. Nevadí? Ale ne. Takže, sme na Donovaloch. Kopec ľudí, veľmi veľký kopec ľudí. Tento svah, ktorý vidíte momentálne, to sa volá Judita. A volá sa tak, lebo je to ženské meno a to znamená, že je to trošku menej náročný svah ako ženy, samozrejme, ale ne, robím srandu. A tamto, to je koniec svahu, ktorý sa volá Johnny. Určite tí, čo ma poznáte, viete, prečo som ho nazval Johnny, takže ani nemusím vysvetľovať. To je krásna lanovka, ktorá nás odveze až hore, sedačková. 4 ľudia sa tam zmestia. Kopec srandy, keď vystupujeme. Tam je, tuším, jak sa to volá? Poma? Tam je Poma, moment, ja to... Ne, v pohode. No dobre, nevidno to, ale nevadí. Tak proste haluška, no. Ľudia... Čajíček... Varené víno tam je, jeden by si dal varené víno. Ešte my dvaja spolu, nech tam sme... Úplne borďacký tím. Bratislava 2007.